Som Nikola Vláha zo spoločnosti OnlyTax a už viac ako 10 rokov pomáham Čechom a Slovákom pracujúcim alebo podnikajúcim v Rakúsku so žiadosťami o ich rodinné prídavky a so spracovávaním rakúskych daňových priznaní. Ako spoločnosť spolupracujeme s rakúskymi daňovými poradcami zo spoločnosti L-Quadrat Steuerberatungsg GmbH a takisto aj so slovenskou daňovou poradkyňou pani Anou Štefancovou a zabezpečujeme pre vás kompletný servis, čo sa týka slovenských daňových priznaní, rakúskych daňových priznaní, a to pre zamestnancov aj živnostníkov, a takisto spracovávame žiadosti o vaše rakúske rodinné prídavky. OnlyTax je miesto, kde vám spolu s mojím tímom prinášame viac osobného prístupu, viac prehľadnosti a viac jednoduchosti. Naším cieľom je predovšetkým zjednodušiť vám život, uľahčiť vaše daňové záležitosti, a to takým spôsobom, aby ste sa vy mohli naplno venovať vašej rodine, vašim koníčkom, vašim hobby, a to bez zbytočného daňového stresu. Ako trojnásobná mama viem, aké je dôležité mať vo veciach systém a poriadok. To všetko sa snažím prenášať aj do svojej práce. Základom mojej práce je spoľahlivosť, organizovanosť a dostupnosť. Potrebujete poradiť? Stačí nás kontaktovať a spolu s mojím tímom sme tu pre vás, poradíme vám.